Prvé, čo vás prekvapí v tejto krajine, je všade prítomné ticho. Počujete ozvenu vlastných krokov a svoj dých, keď kráčate. Tichí sú i ľudia, ktorých stretávate. Na váš pozdrav odpovedajú ľahkým úsmevom a sklopenými očami. Ste v krajine, do ktorého hluk a hlasné slovo vôbec nepatrí. Ste v krajine, kde na vlastné oči sledujete alebo prežívate príbehy o spolužití človeka s prírodou. A jediný, kto môže hlasno prehovoriť, je príroda sama. A ľudia v Norsku to plne akceptujú. Norsko je obrovská krajina a je pomerne riedko osídlená. Aj preto sa vám môže ľahko stať, že v niektorých oblastiach budete mať ten povznášajúci pocit, že ste jediným človekom na tejto planéte. Moje prvé zoznámenie s Norskom bolo z vody. Nie, nemám na mysli tie veľké plávajúce krabice, z ktorých sa vyrúti tisíc ľudí, kúpia bábiky trolov, pofotia vodopád a zmiznú v útrobách plechovej škatule. Mám na mysli pravý čistokrvný trip, kde ste v úplnom a tesnom kontakte s prírodou. My sme sa totiž v roku 2022 rozhodli preskúmať časť Norska na morských kajakoch, keď sme s ďalšími priateľmi splavili zo pár nádherných fjordov, jazero Lovatnet a okolie mesta Bergen a ďalšie krásne miesta v okolí fjordov. No a keď sme sa z tohto tripu vrátili, tak sme si svetosvete slúbili, že túto krajinu musíme navštíviť v budúcnosti aj viacej krát. Od nášho tripu prešli skoro 2 roky a v návale iných povinností a plánovaných ciest sme ďalšiu návštevu Norska odsúvali na neskoršie a ešte neskoršie termíny. Až do chvíle, keď sa mi v pošte objavila informácia z testovky Nordic Travel, či nemám záujem a chuť si urobiť výlet do Norska a pozrieť si rovnaké miesta, aké sme videli s kajakov, len s tým rozdielom, že tento raz z inej strany, od hôr. Ten nápad sa mi zdal byť veľmi dobrý a tak som súhlasil. S Tiborom Faragom, majiteľom tejto malej cestovky, sme si dohodli spôsob prepravy, miesta, kam by sme mohli ísť, ubytovanie a hlavne termín výletu. Ten je v prípade Norska a miest, ktoré sme sa chystali navštíviť, pomerne dôležitý. Aj preto sme sa zhodli, že obdobie polnočného slnka je ideálne. Trvá od 20. mája do 20. júla. Slnko zapadá približne o 2. popolnoci a vychádza približne o 4. ráno. A to máme skoro 20 hodín svetla. Do Norska odchádzame o deň skôr. Letenky sme si kúpili v predstihu za 250 eur, čo je veľmi priaznivá cena. Odvoz na letisko sme si zvolili cez Slovak Lines. Odpadajú problémy s parkovaním, vodiči sú príjemní a vždy ochotní pomôcť. Ale hlavne sú presné ako hodinky. A to mám rád. Nakoniec sme sa dali na tento výlet dokopy štyria. Mirka, Janka, Martin a ja. Okrem mňa, ešte nik z nich v Norsku nebol, takže vôbec nevedia, čo očakávať od tohto tripu. No a ja sa síce tvárim ako cestovateľ znalý Norska, ale hneď urobím prvý problém. Odkladám si svoju tekutú pomôcku na letovú odvahu na viditeľné miesto a okamžite mi ju zabavujú. Alkohol sa v norskom lietadle nestrpí. Obzvlášť, ak ste si ho neobjednali na palube. Norsko má v porovnaní s inými krajinami veľmi prísne regulácie týkajúce sa alkoholu. Alkohol s obsahom nad 4,5% môžete kúpiť iba v štátnych obchodoch. Tieto obchody majú obmedzené otváracie hodiny. Kvôli vysokým daniam a poplatkom je alkohol v Norsku veľmi drahý. Cena fľaše vína môže byť 3-krát až 4-krát vyššia ako v susedných krajinách. V Norsku platí zákaz konzumácie alkoholu na verejných miestach, s výnimkou niektorých vyhradených oblastí, ako sú terasy, reštaurácie a festivaly. Opitosť na verejnosti je protiprávna a môže viesť k pokute alebo až väzeniu. Ale Nóri sú nebojácni a v lete, keď slnko nezapadá, je v Norsku populárna aktivita nazývaná polnočné pitie. Ľudia sa stretávajú na terasách reštaurácií a užívajú si dlhé letné večery s pohárom vína alebo piva.
A to sme presne zažili pri našej poslednej ceste na kajakoch. Celkom milý zážitok. Norsko ale ponúka návštevníkom krásnu prírodu, bohatú kultúru a vysokú životnú úroveň. Pochopenie regulácií ohľadom alkoholu a zodpovedný prístup jeho konzumácii vám pomôžu užiť si pobyt v tejto jedinečnej krajine naplno. Cesta nám ubehla veľmi rýchlo a dokonca som dostal naspäť svoju tekutú odvahu, ktorá mi v konečnom dôsledku vôbec nechýbala. Sme v Norsku. Možno dobrá rada pre všetkých tých, čo majú trocha problém komunikovať v cudzom jazyku. Toto ubytovanie v blízkosti letiska sme si zariadili cez Airbnb v pohodlí domova. Ešte pred odletom. Pomohli Google translátorom, zaplatili 25 eur na noc, prišli na adresu, kľúčik vo dverách a žiadny komunikačný problém. Začína sa nám tu páčiť. Je 10 hodín večer a keďže sa nám ešte nechce ísť spať, urobíme si malý výlet do okolia a potom rýchlo do postele. Zajtra sa stretávame s Tiborom z Nordic Travel a vyrážame na dlhšiu cestu do hôr. Tak nech sme oddychnutí. Výhodou cestovania počas polárnych dní je v tom, že sa nikam nemusíte ponáhľať. Je skoro 11 hodín, no povedzme, že ráno, keď sa stretávame s našim sprievodcom Tiborom. Žiaden stres, žiadne naháňačky, slnko tak skoro nezapadne, takže máme more času na pohodlné cestovanie. Počas cesty trocha Tibora spovedáme. Je to pohodový chlapík a či chcete alebo nie, postupne na vás preniesie svoju pozitívnu energiu. V Norsku žije už 16 rokov a väčšinu tohto času trávi cestovaním po tejto krajine. Teda hlavne počas polárneho dňa. Počas polárnej noci Tibor pracuje ako profesionálny vodič autobusu. A je to poznať nielen na štýle jeho kľudnej jazdy, ale aj na tom, že v Norsku sa jazdí prísne podľa pravidel a stanovené rýchlosti. Tá nepresahuje v tejto oblasti 80 km za hodinu a tou idú všetci rovnako. Nik nikoho nepredbieha ani nespomaluje, čiže si môžete v pohode a nerušene užívať jazdu na zadných sedadlách nášho auta. Smerujeme do mestečka Lierdal, kde máme zarezervované ubytovanie. No ale ešte predtým sa zastavíme na dvoch miestach. Pri vodopáte Rjukandefossen a pri drevenom kostolíku Borgund. Kostol Borgund, známy ako Borgundský stĺpový kostol, je jedným z najznámejších a najkrajších drevených kostolov v Norsku. Nachádza sa v malebnej dedinke Borgund v údolí Lierdal. Kostol bol postavený v roku 1180 z tmavého dreva a je zasvetený svätému Ondrejovi. Predstavuje typický príklad tzv. Stĺpových kostolov škandinávskej architektúry z vikingskej éry. Po tejto zaujímavej zastávke pokračujeme smerom k mestečku Lierdal. Máme tu zarezervované ubytovanie a ako tvrdí Tibor, budeme príjemne prekvapení z tohto miesta. Mestečko Lierdal, ležiace na brehu fjordu Lierdal s fjordem v západnom Norsku, je malebné mestečko s bohatou históriou a ohromujúcou prírodou. Ponúka návštevníkom rôzne zaujímavé aktivity a atrakcie, vďaka ktorým je ideálnou destináciou pre milovníkov prírody, histórie a kultúry. Centrum Lierdalu je zapísané na zozname svetového dedičstva UNESCO a nachádza sa tu veľké množstvo drevených domov zo 17. a 18. storočia. A presne v jednom z týchto domov na námestí sme ubytovaní. Prvé, čo vás na týchto domoch prekvapí, je, že s akým citom a zmyslom pre históriu sú tieto domy zrekonštruované a pripravené pre svojich obyvateľov. Tu sa jednoducho staré veci nevyhadzujú ani pri veľmi neupravujú. Vnútro domu je moderne a citlivo zariadené so silným dôrazom na detail a technické doplnky.
a jedným z najdôležitejších technických doplnkov je vyspelá protipožiarna technika. Tu pri rekonštrukcii starých domov hojne dotuje štát. Po vybalení a rýchlej prehliadke domu sme pripravení preskúmať okolie tejto oblasti. A začneme najznámejšou svetovou atrakciou, cez ktorú či chceme alebo nie musíme prejsť. Najdlhší cestný tunel na svete. Lajerdalský tunel. Svojou dĺžkou 24,5 km je od roku 2000 hrdým držiteľom titulu najdlhšieho cestného tunela na svete. A tak prekonáva dovtedajšieho lídra Gotthardský tunel vo Švajčiarsku o takmer 8 km. Dizajn tunela zohľadňuje psychickú záťaž, ktorú môže pre niektorých vodičov predstavovať jazda cez dlhý tunel. Tunel je navrhnutý s troma samostatnými a osvetlenými halami, ktorými motoristi prechádzajú každých 6 km. Zatiaľ čo hlavný tunel má biele svetlá, iné priestory nazvané jaskyne majú modré osvetlenie so žltými svetlami na boku, aby vytvorili dojem východu slnka. Jaskyne by mali navodiť pocit, že ste na pár sekúnd vonku za denného svetla a mali by pomôcť motoristom nezaspať alebo stratiť koncentráciu počas jazdy. Tunel slúži ako kľúčová spojnica medzi mestami Lajerdal a Orland a nie je spoplatnený. Konečne sme na svetle Božom a vchádzame do dedinky Flum. Flum je len malou dedinou s necelými 400 obyvateľmi. Napriek tomu je vyhľadávaným turistickým cieľom aj obľúbeným prístaviskom výletných lodí. Flum leží na konci jedného z ramien Sognefjordu, ktorý patrí najdlhším fjordom, ale zároveň je jedným z najkrajších fjordov v celom Nórsku. Osada, ktorá bola dlhú dobu prístupná len po vode, sa nikdy nemohla poriadne rozvinúť kvôli vzdialenosti od veľkých miest. Tu ešte zvyšovala neprípustnosť hôr. Situácia sa zmenila až v 20. storočí, keď sa v roku 1923 začala stavať železničná trať Flensbana ako súčasť železnice Oslo-Bergen. A tým sa začala úplne nová éra tejto skoro zabudnutej osady. Z Flemu sa stala vstupná brana do tých najkrajších turistických destinácií v tejto oblasti, či už po vode, alebo železnicou. Nás ale zaujímali najbližšie turistické atrakcie. Vodopad Breckenfossen, ktorý je vzdialený 2,5 km od Flemu. Dostaneme sa k nemu pomerne jednoducho, po upravenom chodníku, ktorý vás priamo zavedie k nemu. A ja začínam mať ľahké podozrenie, že nás Tibor tak trochu testuje, či zvládneme nielen výstupy z auta do auta, ale aj nenáročný výstup do kopca. K vodopádu vedie chodník pozostávajúci z 500 kamenných schodov. A verte či nie, keď si predstavím, že ich tu niekto ručne ukladal a drel ako otrok, len aby sme sa v pohodli dostali k vodopádu, tak sa mi po nich oveľa ľahšie stúpa s predstavou, že tu niekto drel oveľa viac ako ja. Výstup vôbec netrvá dlho a určite ho zvládne každý, ale odmena stojí za to. Keďže je len 9 hodín večer a slnko tak skoro nezapadne, presúvame sa na ďalšiu miestnu atrakciu, vyhliadku Stegastein. Vyhliadka je vo výške 650 metrov a máte z nej nádherný výhľad na Aurlandsfjord. Celá je vyrobená z dreva a dizajnovo riešená tak, aby sa vám čo najviac umocnil zážitok z vyhliadky. A ako je tu dobrým zvykom, vstup na vyhliadku je bez poplatku. Kúsok pred polnocou sa vraciame naspäť do Lajerdalu. Ráno sa zobudzame s Mirkou o čosi skôr, aby sme si stihli prezrieť okolie nášho ubytovania. Nórsko sa ako krajina už dlhodobo umiestňuje na prvých hodnotiacich priečkách ako najšťastnejšia krajina na svete. Nie je to len vplyvom vysokej životnej úrovne, ktorá zabezpečuje celkom pohodlný život. Ale je to aj dlhodobým a generačným pohľadom na život ako taký. Nóri jednoducho milujú svoju prírodu, šport a prechádzky. A ak sa opýtate Nóra, či nepociťuje depresiu z polárnej noci, tak sa len usmeje a prezradí vám, že nie je nič krajšie ako si čítať knižky pri praskajúcom ohni v kozube. A že leto je nuda. Jednoducho hľadia na život vždy z tej pozitívnej stránky. No a bohatého Nóra nikdy neuvidíte so zlatými reťazami na krku. Asi by sa hanbou prepadol a ostatní Nóri by ho považovali za chrapúňa. A čo sa nám môže zdať byť úplne zvláštne, Nóri platia radi dane. Majú vytvorený najdokonalejší systém pre rozdelenie verejných financií. A
Tak obyvatelia tejto krajiny vidia v praxi dokonale upravené cesty, postavené mosty, železnice, tunely. A celý systém je postavený na solidarite, do ktorého musí prispieť každý. Norsko je jednoducho dobrá krajina pre život. Ak sa chceme dostať z Lajardalu na miesta, ktoré máme v pláne navštíviť, musíme si počkať, až bude sprístupnená táto oblasť. Cesta Tingvegen je totiž uzavretá od novembra do mája, no a od mája do novembra je opäť voľná. Tingvegen prechádza pohorím Jotunheimen. Jotunheimen je pohorie s rozlohou 3500 km štvorcových a je zároveň najvyšším pohorím Škandinávie s nadmorskou výškou 2000 m. A rovnaký názov ako tieto hory má aj národný park, ktorým cesta vedie. Tingvegen je cesta s množstvom nádherných miest, kde sa môžete zastaviť a urobiť si krásne a nenáročné výlety. A ja si v duchu sľubujem, že toto miesto v budúcnosti navštívim opäť. A keďže je tu množstvo horských chát a ubytovní, zostanem v tejto oblasti určite viacej dní. Táto časť Norska si to doslova žiada. Tentoraz sa presúvame do oblasti Azralovatnet. Na toto miesto si rezervujeme viacej ako jeden deň. Patrí totiž k najkrajším miestam v Norsku. Jazero Lovatnet je nádherné jazero situované v obci Strin v norskom okrese Vestland. Jeho tyrkysové vody a dramatické horské pozadie z neho robia jednu z najnavštevovanejších prírodných krás Norska. Náš sprievodca určite tušil, z čoho budeme ohúrení a nadšení. A tak vybral to najlepšie ubytovanie, ktoré sa tu dá nájsť. Ubytovanie nadmieru pohodlné s krásnymi výhľadmi, priestorom aj lokalizáciou. A práve toto miesto sme si zvolili za náš hlavný stan pre naše nasledujúce výšlapy do okolia. Ešte spoločná večera a ukladáme sa spať. Zajtra nás čaká náročná turistika a výšľap do kopcov. A k tomu všetkému nám Tibor sľubuje prekvapenie, takže je sa na čo tešiť. V norskom území sa nachádza približne 20 000 km turistických chodníkov a ciest. Tak nie je divu, že táto krajina láka milovníkov turistiky z celého sveta. Je potrebné vedieť, že aj napriek tomu, že výškové rozdiely nie sú tu až také veľké, rozľahlosť krajiny a divokosť niektorých miest môžu z jednoduchého výšlapu spraviť celkom náročnú túru. Značenie turistických trás je pomerne jednoduché a označenie náročnosti je podobné ako na našich lyžiarskych svahoch. Čierna v ponuke nebola a tak sme súhlasili s červenou farbou a výstupom na vrch s názvom Klovane. To je ten po červenej? Hej. Viktor, nenatáčaj. U nás sa mi páči, že tam vidíš aj tie kilometre alebo... Hej. Tak ten pred nami. Tento? Áno, presne na tento. Vrch Klovane je skoro 1000 metrov vysoký kopec, čo nie je až tak vysoko. Problém je v tom, že ho musíte vystúpať v rámci 3 km, čiže skoro kolmo hore. A to bude riadna fuška. No tu dole a viacej. A keď nemám silu? Tak ja potlačím. Dobre, perfektne. Ah.
To stane. Jediné, čo ma drží pri živote, je moja tvrdohlavosť. Dobre. Tak, poďme na to. Pretože kondička zmizla niekde na začiatku výstupu. Ale vrátiť sa nevráti. Dokončí. Aj keby sa všetci trolovia na hlavu postavili. Terén začína byť stále náročnejší a náročnejší. Konečne, som hore a podľa stôp v snehu aj ostatní. 3 hodiny makačky na kopec, ktorého výška je nižšia ako priemernej kopce v Malej Fatre. Asi stárnem alebo čo, ale odmena stojí za to. You keep turning heads when you walk by. If they only knew you left me blind. You don't even notice their starry eyes. Cause you are looking straight into mine. Rada. Ešte zo pár záberov na pamiatku a čaká nás cesta naspäť, do údolia. Rovnako úmorná ako tá hore. Ale aspoň máme motiváciu. Tibor nám slúbil prekvapenie alebo skôr odmenu za to, že zvládneme aj cestu nadol. A na to sa celkom tešíme. Začíname na sebe pozorovať jednu zvláštnosť. Aj napriek celkom náročnému dňu a fyzickému vypätiu nepociťujeme nejakú nepríjemnú únavu. Zdá sa, že je naozaj pravdivá informácia, že počas polnočného slnka, keď je svetlo skoro celý deň, sa nám neuvoľňuje hormón spánku, melatonín. Ten sa uvoľňuje s príchodom večera a tmy a s melatonínom v obehu pociťujeme potrebu spánku a sme unavení. Tu, v tomto období, keď sa zotmie o 2. popolnoci a svetlo je opäť o 4. ráno, sa cítime ako vystrelení z praku. Sme plní energie, pretože melatonín sa nám nevytvára. A možno aj z tohto dôvodu som sa rovno nezosunul na zem, keď nám po príchode do údolia Tibor odovzdal odmenu. Ďalšiu túru. Tentoraz na miesta, kde vznikol príbeh filmu Piesne zeme. Filmu, ktorý bol nominovaný na Oscara a dokonale vystihuje spôsob života v tejto časti sveta. Myslenie ľudí, ktorí tu prežili po generácie a ich postoj k životu, ktorý je nerozlučne spojený s týmito horami a nádhernou prírodou. Osobne si myslím, že keď sa budete niekedy chystať na svoj prvý trip do Norska, je potrebné si tento film pred cestou pozrieť, pretože vám najlepšie priblíži postoje a myslenie bežných Nórov, ich hlbokú lásku svojej krajine ako ktorýkoľvek iný cestovateľský bedeker. Dlhé dni sa striedajú jeden za druhým a my objavujeme stále nové a novšie miesta. Tibor je spokojný, že sme si rozhýbali naše nohy a my zase, že v pohode zvládame túry, ktoré nám vyberá. Musím popravde povedať, že už sa nejedná o zvlášť náročné výšlapy a bez problémov by ich zvládol každý, aj menej zdatný turista. Večer nám Tibor navrhne ďalšie miesto na objavovanie. Tým je ostrov Runde. Ostrov Runde sa nachádza na západnom pobreží Norska, nedaleko mesta Alesund. Je to maličký ostrov, na ktorom žije približne 200 ľudí. S vedľajšou pevninou je spojený mostom a bez problémov sa na neho dostaneme autom, takže nie je potrebný na prevoz trajekt. Ostrov je možné navštíviť celoročne a je zaujímavý tým, že sem prichádza hniezdiť až 700 000 rôznych druhov vtákov. Aj z tohto dôvodu je tento ostrov hojne navštevovaný turistami, hlavne počas letnej sezóny. Ostrov sme navštívili v máji mimo turistickej špičky. Tak sme na ostrove skoro úplne sami a navyše nám praje krásne počasie, čo sa nestáva príliš často v tejto oblasti. A
Tak sme si dopriali možnosť sledovať najväčšiu hviezdu tohto ostrova. Papagája severu, morského klauna, mníšika bielobradého, po česky papuchalka a po anglicky pafina. Tento malý vtáčik, vážiaci obyčajne do 400 gramov, neprestáva udivovať vedcov už nejaký ten čas. Mníšik je napríklad vynikajúcim potápačom. Vedci mu namerali, že sa dokáže ponoriť až do hĺbky 60 metrov. Denne za potravou nalietá až 100 kilometrov. Obdivuhodný výkon, keď vezmeme do úvahy, že dokáže mávať krídlami až 300 krát za minútu. Toto ho samozrejme teplotne vyčerpáva. A tak sa potrebuje poriadne schladiť. Používa na to svoj krásne zafarbený zobák. Bolo mu namerané, že za cirka 30 minút si zobákom dokáže znížiť teplotu až o 5 stupňov, čo je parádny výkon. Farebnosť zobáka sa mu samozrejme počas roka mení. Ďalšou zaujímavosťou je, že s vrchnou aj spodnou časťou zobáka dokáže pohybovať nezávisle. To spolu s tým, že jeho jazyk je ako brúsny papier, mu umožňuje doniesť zobáčiku cirka 30 rybičiek na jeden lov. Len veľmi neradi opúšťame toto nádherné miesto a bez problémov by sme tu zostali oveľa dlhší čas. Ale ten je neúprostný a či sa nám to chce alebo nechce veriť, náš trip sa pomaly preklápa do záverečnej etapy. Presúvame sa do našej poslednej destinácie tohto tripu a tým je Geirangen Fjord. Aby sme sa k nemu vôbec dostali, musíme využiť aj prepravu trajektami. A tak sa po 4 hodinách dostávame do oblasti fjordu. Geirangen Fjord je ľadovcový fjord na západe Norska. Je 15 km dlhý. Od roku 2005 je súčasťou Svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Najpopulárnejším spôsobom, ako preskúmať fjord, je výlet loďou. Počas plavby môžete obdivovať ohromujúcu prírodu a dozvedieť sa viac o histórii a kultúre regiónu. A pre tých odvážnejších, ktorí majú dobrodružnú povahu, odporúčam urobiť si jednodňový výlet na kajaku. Stojí to určite za to. Po okolí sú vybudované funkčné farmy, ktoré dokonale zapadajú do okolitej prírody a vôbec nepôsobia rušivo. Dajú sa tu objednať rôzne norské kulinárske špeciality, alebo tu môžete prespať. Geiranger a s ním aj vodopady 7 sestier sú lákadlom pre každého, kto chce Norsko navštíviť. A my sme samozrejme neboli výnimkou. Náš trip je na konci. Zberáme sa domov. A ak mám popravde povedať, vôbec sa nám nechce. A tak ako povedal Tibor, spoznávať Norsko je tak na 10 ľudských životov. A stále ste Norsko neobjavili celé. Všetko, čo sme počas tohto krátkeho času mohli vidieť, sa nám hlboko vrilo do pamäti. Rozmanitosť prírody a pohodoví ľudia, s ktorými sa stretávate. To sa vám akosi dostane pod kožu. Jednoducho sa stanete na Norsku závislí. A chcete ho opäť vidieť a zažiť znova a znova. Jednoducho Norsko je výnimočná krajina.